Od Sonicovej motorky za $1. Po Sonikovú motorku za $1 000 000. Sonic má veľmi chudobnú motorku a prehral pretek proti Sonicovi Exe. Preto budeme musieť vylepšiť úroveň našej Sonikovej motorky na najvyššiu. Podarí sa nám vyhrať rozhodujúce preteky o $1 000 000. Poďme na to! No tak. Všetci ste vítaní na rozhodujúcich motocyklových pretekoch. Všetci ste mali čas zarobiť peniaze na vylepšenie svojich motoriek na najvyššiu možnú úroveň. A budeme súťažiť o $1 000 000. Takže ukážte mi svoje motorky a povedzte mi, koľko stoja. Ja som Sonic Exe a mám motorku, ktorá stojí $999 000. Takmer milión. Ja som Shadow a podarilo sa mi, že moja motorka stojí $100 000. Je to neuveriteľné. Nie je to vôbec zlé, chlapci, ale moja motorka od Nakosa stojí $10 000. Minul som na ňu všetky svoje peniaze, no. Ja som urobila motorku na počesť môjho veľkého kamaráta Sonika. Stála ma $1000, ale má niekoľko kúskov diamantu, čo je super. No ja som na svoju motorku minula celkovo $100. Je to celkom dobrá motorka, so zabudovanými zbraňami a myslím si, že to stojí za to. Ja som Leon a na svoju motorku som minul $10. Nemal som oveľa väčší rozpočet. Dal som na ňu falošné zlato, falošné smaragdy, ale myslím, že to nie je úplne zlé. A ja som Sonic a Pane Bože, neviem ako to vysvetliť. Ukazuje sa, že práca zachraňovať ľudí a byť hrdinom nie je platená. Takže som mohol do svojej motorky investovať len $1, mám motorku za $1 a nebudem schopný v tomto preteku nič urobiť. No dobre. Nemusíte mi rozprávať celý svoj život. Je čas začať. Budete pretekať po celom tomto okruhu. A samozrejme, ten, kto ako prvý prejde celé kolo, vyhrá a získa $1 000 000. Takže preteky začínajú za 3, 2, 1, štart. Fíha, pača, idem. Sonic pod Exe ide naplno. Poďme. Táto motorka je neuveriteľná. Ukradol som veľa peňazí, aby som ju získal. A teraz vďaka nej vyhrám preteky. A získam ďalší $1 000 000, za ktorý si kúpim otrokov, aby som dobil svet. Áno, vyhrám tieto preteky a nikto nebude môcť nič urobiť proti mne. Áno. Počúvaj, Phil, nemyslí si, že ti to prejde. Ja som Shadow a mám úžasnú motorku, ktorá stojí $100 000. Všetky peniaze, ktoré som zarobil na pretekoch, som minul. Takže teraz sa nemienim vzdať. Nedovolím, aby si ty, hlúpy Sonic Exe, vyhral tieto preteky. Takže idem naplno a zrýchlujem na maximum, aby som bol ten, kto vyhrá preteky, áno. Chvíľu, nezabudnite na mňa, Knuckles. Podarilo sa mi zohnať túto parádnu motorku za $10 000. Tvrdo som pracoval v rôznych zápasoch, všetky som vyhral, aby som získal peniaze a investoval ich do svojej motorky. Takže budem driftovať až do konca a budem bojovať o ten $1 000 000, aby som si ho užil so svojimi priateľmi. Poďme, motorka, ideme naplno. Hej, nezabudnite na mňa. Teo sa tiež zúčastňuje tejto preteky a mám túto parádnu motorku na počesť môjho kamaráta Sonika, ktorá je veľmi rýchla. Stála ma $0 000 a myslím, že mi pomôže vyhrať tento pretek, takže sa nevzdám. Chcem vyhrať, aby som dal peniaze Sonicovi, pretože jemu nikto neplatí a pritom je veľký hrdina. Je to môj najlepší kamarát a veľmi ho mám rada. Poďme na to. Hej, a ja sa zúčastňujem. Moja motorka ma stála $100. Áno, toľko zarobím za jedno popoludie robením manikúr. Ale nechcela som do motorky investovať až tak veľa. Aj tak je úžasná, pretože ja som úžasné dievča a moja motorka je ešte úžasnejšia. Musím túto preteky vyhrať, získať tie peniaze a potom si otvorím vlastný salón líčenia. Určite kým zapôsobím na Sonika a bude chcieť byť mojím frajerom. Takže sa nevzdám. Mám pláne poraziť všetkých tých hlúpych študentov s drahšími motorkami ako mám ja. Chvíľu a ja chýbam, mám túto motorku na počesť Sonika, aj keď zlato je falošné, smaragd je falošný, ale stála ma mojich $10 a nie je až taká zlá. Je jasné, že je to celkom obyčajná motorka, stačí, že funguje. Stojí len $10, ale aj tak sa ju pokúsim využiť na získanie tých peňazí pre môjho kamaráta Sonika. On vždy myslí na ostatných a nikto nikdy nemyslí na neho. Je to môj hrdina, takže dám do toho všetko, aby som sa pokúsil získať tie peniaze pre neho.
počkať. Už ste všetci vyrazili, ja som ešte ani nenasadol na motorku, pridávam plyn a idem naplno vpred. Motorka. Viem, že si len za $1. Pravdu povediac, zobral som všetko, čo som mohol zo smetiska za ten $, ktorý som dal pánovi. A pustil ma dnu a toto je to, čo som dokázal poskladať. Starý šrot, ale nie je to až také zle. Navyše, jedna vec. Ja som Sonic, Ježko. Najrýchlejšia bytosť na svete. Ak niekto dokáže vyhrať preteky na motorke za len $1, som to ja. Takže to skúsim až do konca, nevzdám sa. Vzdať sa by bolo... Dobre, všetci poďte na cieľovú čiaru. Máme víťaza. Čo je to? Naozaj? Do kevu. Už som začínal mať nádej. No nič. Idem tam zistiť, čo sa stalo. Dobre, som tu. Len prosím nebo, nech nevyhral Sonic Exe. Ktokoľvek z mojich kamarátov mohol vyhrať. A nie. Toto sa mi nepáči, ako to vyzerá. Vyhral. On ich všetkých predstavuje novému víťazovi pretekov Sonic Exe. Áno, je pre mňa cťou byť víťazom a získať všetky peniaze. Teraz mi všetci dáte svoje motorky, pretože ich od vás kúpim. A nie, stop. Tam na to ani nemysli. Nedovolím, aby si vyhral. Neviem, čo s tým robiť. Vyzývam ťa na preteky 1 na 1. Naozaj? Ty, Sonic Exe, s tou patetickou motorkou prvej úrovne? Vieš, čo ti poviem? Prijímam, ale bude to pretek na život a na smrť. Už sa neviem dočkať, ako s tebou skoncujem. S tým nie je žiadny problém. Zajtra, v rovnakom čase, stretneme sa tu, uvidíme, ktorá motorka má väčšiu hodnotu. Hahaha. Bude veľmi zábavné s tebou skoncovať. Ale do čerta, čo som to práve urobil? Veď mám motorku len prvej úrovne. Ako ho môžem vyzvať na preteky na život a na smrť? Bola to hlúposť. Pre mňa to nebola hlúposť, Sonic. Veľmi ťa za takéto veci obdivujem. Takže vieš čo? Dám ti svoju motorku 10. úrovne, aby si mohol vylepšiť tú svoju a nakoniec ho poraziť. Naozaj by si to pre mňa urobil? A nie len Leon, všetci ti pomôžeme. Áno, pripravíme ti skúšky, aby si mohol zvýšovať úroveň svojej motorky a robiť ju čoraz drahšou. Stále som smutný, že som skončil tretí, ale áno, Sonic, pomôžem ti silou mojej motorky. A ja som skončil druhý, čo je ešte horšie. A preto tiež chcem pomôcť poraziť Sonic Exe. Chalani, naozaj vám všetkým veľmi ďakujem, spojíme sily a zničíme toho hlupáka. Teraz najprv použijeme motorku Leona za $10. Spojím ich a rýchlo. Odteraz máte iba 20 sekúnd na to, aby ste dali like, prihlásili sa na odber kanála a aktivovali zvonček, aby ste vylepšili Sonicovú motorku. Okrem toho, ak do komentárov napíšeš slovo Sonic, aj ty môžeš mať motorku za $1 000 000 ako on. Takže ponáhľaj sa, čas sa kráti. Nie. Áno, získal som motorku za $10, už je naozaj oveľa lepšia úprimne. Teraz, Emi, priprav mi skúšku. Chcem svoju motorku vylepšiť na hodnotu $100. Prejdem vašimi skúškami, budem najlepší motorkár na svete a zastavíme Sonic Exe, aby sme zachránili svet. Áno. A nakoniec som tu. Tu som Amy. Aké skúšky si mi pripravila? No Sonic, vítaj na tejto letrej skúške, ktorá ti veľmi pomôže zlepšiť tvoje jazdenie. A ako odmenu má moju motorku za $100. Budeš musieť prekonať celý tento okruh, ktorý je navyše plný prstenov, ktoré posilnia tvoju motorku a urobia ju ešte lepšou. Ak prejdeš celú trasu a pozbieraš všetky prstene, potom moja motorka úrovne 100 bude tvoja. Tak už o tom nehovorme, mám v pláne to splniť. Aj keď táto motorka stojí len $10, určite to zvládne a môžem pozbierať všetky prstene. Prvý prsteň, už idem. Áno. No, stálo to trochu námahy, ale zvládol som to. Tu je dobrý šmik, dobrá otočka a ďalší prsteň je tiež môj. Dobre, je to trochu náročné, ale zvládnem to. Dobrý skok, áno. A ďalší prsteň, môj. Skvelé, takto mi to ide úžasne. Ďalší prsteň. Tento ma dosť posunul dopredu. Mám pocit, že s každým prsteňom sa zlepšujem v jazde na tejto motorke a preto, keď budem mať motorku, ktorá bude stať viac peňazí, budem oveľa lepší. Ten prsteň som zobral trochu zle, ale to nevadí, pretože musím pokračovať v okruhu. Tu dobrá otočka a prejdem vnútrajškom, áno. Poďme, teraz si myslím, že použijem stenu, aj keď tam mi to úplne nevyšlo. Myslím, že ešte nemám dosť drahú motorku na jazdu po stenách, ale je jasné, že je čoraz rýchlejšia. Brzdím tu a tento prsteň je môj, tiež to zvládam. Neuveriteľné jazdenie na zadnom kolese, poďme.
Poďme až k Asterizu, super. Trochu sa otvorím v zákrute. A tento prsteň je môj. Trochu zvláštne, ale podarilo sa mi to. Nemôžem sa vzdať. Musím urobiť všetko, čo môžem, aby som svoju motorku dostal na úroveň 100. Tam to je. A je jasné, že to dosiahnem len vtedy, ak moja motorka bude stáť $100. Takže ešte jeden prsteň a dobrý skok. Dobre, robím to perfektne a myslím, že sa blížim k záverečnej fáze okruhu. Ďalší prsteň pre mňa, teraz áno. Používam stenu dokonale a beriem si tento prsteň. Skvelé, to je presne to, čo som chcel dosiahnuť. Teraz sa nemôžem vzdať za žiadnych okolností. Musím ísť ďalej. Poďme na to. Ďalší prsteň navyše. Takto dosiahnem všetko, čo si zaumiením. Teraz idem, teraz je aj tento môj. Áno, a využívam stenu. Tak sa mi to páči. Myslím, že už sa blížim ku koncu. Posledný záťah. Viem, že si len motorka za $10, ale si moja motorka a verím ti. Poďme do toho. Poďme po posledný prsteň. Áno, čo na to hovorí, Jamie? Bolo to jednoducho neuveriteľné, Sonic. Obdivujem ťa. Bez pochyb si zaslúžil moju motorku za $100. Tak ju použij, je celá tvoja. A potom choď za Tailsom. A veľmi pekne ďakujeme mi. Pozrime sa teraz, aká je moja motorka za $100. Áno. Neuveriteľné, je vidieť, že je oveľa lepšia. Takže teraz s dovolením idem rovno za Tailsom. Teraz už naozaj špohám po stenách. Idem, Tails, ukážem ti, čo dokážem. A konečne som tu, Páne Bože. Čo je toto celé za okruh, Tails? Vítaj, Sony, na veľkom okruhu. Aby si vyhral motorku za $1000, budeš musieť prejsť celý tento okruh na svojej motorke. A ak sa ti podarí dostať až na koniec, kde sa nachádzam ja, tak vieš, moja motorka za $1000 bude celá tvoja. Vyzerá to ako veľká výzva a môžeš si byť istý, že ju splním. Poďme, poďme. Pozor na tú vomu. A teraz idem tadiaľto, áno. Tieto lopty mi neprekážajú. Zidem tadiaľto a zatočím tu. Rýchlo, skôr, než ma tá vec chytí. Dobre, teraz pokračujem tadiaľto po tejto strane a zatiaľ je to veľmi jednoduchý okruh. Teraz idem tadiaľto, vyhýbam sa vreciam na odpadky a tieto veci ma teraz tiež nemôžu zastaviť. Tento mlyn je nebezpečný. Teraz. Len tak. Musím priznať, že tam som naozaj pocítil trochu strachu. Ale zatiaľ to nie je nič, s čím by som si neporadil. Pozri sa na toto, Tails. Ako dobre mi to ide. Teraz vyleziem sem. Áno, dobre, myslím, že je čas zabrzdiť a zatočiť na túto stranu. Teraz sa dostať až sem dozadu. Nie, cúvam. A pokračujem tady auto. Veľmi opatrne. Tak, pomaly. Skvelé. A teraz pridám plyn. A nech sa stane, čo sa má stať. Áno, prešiel som cez mlyn. No tak, ide mi to naozaj dobre. Vyjdem tento kopec. A pozor na tie diery, sú dosť nebezpečné. Pokračujem tadiaľto a vyleziem na obrovský hamburger. Toto je dosť zvláštne, ale dobre. Ja sa len musím držať cesty, už postupujem celkom dobre, aj keď, dole začína mať trochu závrat. Ale poďme, nemôžem sa vzdať, ak chcem poraziť Sonika.exe a zachrániť svet, musím prejsť touto cestou, týmto motorkovým parkúrom práve teraz. Áno. Dobre, to bolo jednoduché, vyhnem sa tomu. Zatočím tu. Dobrý šmik, dobrá zákruta. A mám to. Perfektný moment navíja stadiaľto. Dobre, budem musieť ísť po tejto rampe. Tak poďme ďalej. Vidím tadiaľto a teraz zatočím na túto ďalšiu rampu. Poďme. Moje ovládanie sa dosť lepšie, priatelia. Nielen, že mi pomáhate vylepšiť moju motorku, ale ja sa zlepšujem ako motorkár. Áno. A to spôsobí, že zajtra vo veľkých finálnych pretekoch budem môcť poraziť Sonika.exe. Poďme. Dobrý zákrut tu a z tejto strany to zvládnem. Teraz pridám plyn a prešmyknem sa. Znova sa prešmyknem. Poďme. Teraz treba zabrzdiť, aby som prešiel tadiaľto. A teraz tadiaľto. Áno, čas ísť po tomto trochu nebezpečnom rampe, ale zvládam to ľahko. Už mi to nestojí v ceste. Táto trubka nič nerobí, ani táto cesta. Táto lopta je tiež preč. Pokračujem po ceste, zlomím plod a aký skok, milujem motocyklové skoky. Áno, teraz to vyzerá, že musím vojsť do tohto zvláštneho okruhu. Ak do toho narazím, všetko vybuchne. Toto je akýsi labyrint, ale aj to dokážem prekonať. Možno tadiaľto. Nie.
Tam vidím východ. Stačí sa dostať až na koniec. Au! Brzdím. A zhodím toto, čo blokovalo skutočný východ. Veľmi múdre, Tails. Ale takto ma nezastavíš, pretože pozri, ako dobre mi to ide. Vyhnem sa tomu kmeňu, idem touto stranou, teraz touto a vyhýbam sa všetkým prekážkam. Teraz prichádza posledná rampa. Tento živý plod mi zakrýval plošinu, ale už neprekáža. Vyhnem sa kmeňu a skočím naplno. Áno, Tails, čo na to povieš? Podarilo sa mi to alebo nie? Wow, Sonic! Pravdu povediac som ohromená. Zvládol si to, gratulujem. Moja motorka, ktorá stojí $1000, je celá tvoja. Bez misiu a potom chod za Nakom. Perfektné, kamarát. Je čas zistiť, aká je moja motorka za $1000. Dolárov. Áno. Páne Bože, počúvaj, toto je naozaj neuveriteľné, Tails. Moja motorka konečne stojí $1000 a je dosť dobrá na to, aby som šiel za Knucklesom. Takže sa vidíme, kamarát. Pretože ju idem vylepšiť spolu s Knucklesom a konečne som tu. Čo to do pekla? Aká je toto skúška, Knuckles? Myslím, že si spravil nejakú šialenosť, však? Presne tak, Sonic. Ak chceš, moja parádna motorka za $10 000 ťa vyjde poriadne draho. Pretože najdôležitejšia vec na motorke je jej odolnosť voči nárazom. Preto chcem, aby si dokázal prejsť môj okruh odolnosti proti tisícke úderných mlynov. Dobre, Knucklesovi už úplne preskočilo, ale mne ešte viac než jemu. A táto motorka je naozaj pevná a odolná, takže mi to nevadí. Vyhnem sa všetkým úderom, ktoré sa mi pokúsiš dať. No, teda, toto nebolo veľmi múdre. Ale už som na nohách a teraz idem naplno. Poďme, poďme. Vyhnem sa všetkým tvojim hlúpym mlynom. Och, nie, tento ma zasiahol. A aj tento, Musím zostať pokojný. Nie, ďalší úder. Do keľu! Tak to ma len zhodia, nie. Ďalší úder a ďalší. Ale dôležité je, že zatiaľ moja motorka vydrží. Takže poďme. Pôjdem po boku. A teraz budem pokračovať tadiaľto. Nie, tento úder bolel. Ale ak niekto vydrží, je to moja motorka. Poďme. Au, aj ten bolel. Ale poďme. Môžem použiť turbo v správny okamih. A teraz sa pretiahnem tadiaľto. Dostávam dosť úderov. Ale ak niekto ich dokáže prijať a hlavne vydržať, poďme, to je moja motorka. Idem tadiaľto, cúvam a teraz tadiaľto. Pridávam. No, už som dosť pokročil, nemôžem sa teraz zdať. Stačí, keď budem pokračovať po tejto strane. Dobre, zatiaľ sa vyhýbam takmer všetkým mlynom na tejto strane. Ten ma trafil. Ale nie, skvelé, môžem to využiť po tej strane, kde je oveľa menej mlynov. Ide mi to úžasne, aj keď ešte zostáva dosť prekážok. Poďme, táto to vydrží. Musíme sa z toho dostať. Áno. Poďme. Áno, využívam mlyny a nárazy, aby som sa mohol odraziť. Presne takto. Wow. Dobre. Prešiel som niekoľko úrovní na jeden pokus. Presne toto musím robiť. Nie. Zabolelo to, ale znova sa dostávam von. Poďme, teraz tadiaľto. Dobre, skvelé. Idem tadiaľto. Už ich zostáva čoraz menej. Ide mi to naozaj dobre. Nie. To bolelo, ale zrýchlujem. Nie. Strácam kontrolu. Poďme, musím ju získať späť. Idem tadiaľto. Poďme. Tam ma trafili. A tam tiež. Ale áno, podarí sa mi to nasmerovať vo vzduchu. Svojou neuveriteľnou zručnosťou sa vyhýbam posledným mlynom. Poďme. Áno. A ten posledný mi nič neurobil. Moja motorka všetko vydržala, Knuckles. Tak mi povedz, čo si o tom myslíš, lebo si myslím, že som hoden tvojej motorky za $10 000, áno. Neuveriteľné, Sonic. Vydržal si naozaj dobre, to som od teba nečakal. Teraz, bez akýchkoľvek pochybností, moja motorka za $10 000 je celá tvoja. Použij ju a chod za Shadowom, aby si získal posledné vylepšenie pred pretekmi. Veľká vďaka, kamarát. Je čas získať moju motorku za $10 000. Áno. Pozri sa na toto. Táto motorka naozaj stojí za peniaze. Teraz už dokážem zvládnuť akúkoľvek Shadowovú skúšku. Takže idem na to. Priprav sa, Shadow. Idem naplno. A nakoniec som tu. Na futbalovom ihrisku. Čo to má znamenať, Shadow? Futbal je to, čo najviac hýbe peniazmi na svete. Preto mám motorku za $100 000. A ak ju chceš získať, budeš mi musieť dať gól skôr, než ho dám ja tebe.
Musíš dodržiavať všetky tieto pravidlá. Tento okruh, tu urobiť ten skok, obísť celý okruh čo najrychlejšie a pristáť na futbalovom ihrisku. Prvý, kto dá gól, vyhráva a ak vyhrám ja, vezmem si tvoju motorku. Čo to do čerta, ale... To nie je fér. Nemali ste mi pomáhať. A ticho, skúška už začala. Ideme na to, idem naplno. Chystám sa ti dať lekciu, Sonic. Prejdem celú túto trať. Dorazím skôr ako ty a budem schopný dať gól, áno. Hej, to je podvod, ešte som ani nenastúpil na svoju motorku. Poď motorka, stojíš $10,000. Poďme Shadowovi ukázať, že mu môžeme dať poriadny výprask. Áno. Dobre, táto trubka je modrá. Je jasné, že je moja. Wow, neuveriteľné ovládanie. Vyhýbam sa všetkým prekážkam. A teraz musím oceniť všetky tieto vylepšenia rýchlosti a využiť ich. Poďme. Koľko som ich už použil? Som presvedčený, že sa dostaneme ešte ďalej. Jedna tu, druhá tam. Perfektné. A teraz poďme. Dobrý zákrut tu. Áno, idem prakticky po stene. Vylepšenie rýchlosti naplno. Áno. Poďme. Skvelé pristátie, ide mi to naozaj dobre. Len dúfam, že som už dokázal dobehnúť Shadowa. Ďalšie vylepšenie rýchlosti naplno. Tak sa mi to páči. A ešte jedno. Musím prísť skôr ako on, inak bude to on, kto pôjde preteky. A to nemôže byť. Ja budem ten, kto zachráni svet. A na to potrebujem jeho motorku za $100,000. Tak poďme, už sa blížim. Shadow, priprav sa. Prichádzam sa hrať. Aj nie, on už hrá. Prišiel skôr ako ja. Snaží sa mi dať gól. Nie Shadow, zatočím tadiaľto. Dobrý šmik. A máš to. Nedovolím ti dať gól. Shadow, ja odveziem loptu na svojej motorke až do tvojej brány. A budem ten, kto dá gól. Áno, poďme. Vediem ju naozaj dobre. A ty, Shadow, nie si taký dobrý ako ja. Ovládam to ja. Otlačím ťa tadiaľto. A teraz. Áno. Lopta je moja. Poďme. Robím to naozaj dobre. Ide ju vykopnúť. Nemôžem mu to dovoliť. Musím vystreliť. Nie. Odpali loptu. A išla von. Trafím ho. A vystrelím tadiaľto. Áno. To je gól. Takže, Shadow. Myslím, že máš sľub, ktorý musíš splniť. Som muž slova, Sonic. A bez pochýb si to zvládol perfektne. Použij moju rubinovú motorku za $100,000 na vylepšenie tej svojej a poraz Sonika Exeho. Iba ty môžeš zachrániť svet. Ďakujem, kamarát. To som chcel počuť. Je čas vziať si moju motorku za $100,000? Áno. Pozri, aká úžasná motorka za $100,000. Má peniaze, zlato, áno. Je to neuveriteľné. Ďakujem, Shadow. Teraz s dovolením. Musím ísť na rozhodujúce preteky. Už je ten deň a už je ten čas. Porazím Sonika Exeho a zachránim svet. A konečne som tu. Prišiel deň pretekov a nemienim zlyhať. No, takže už sme všetci tu. Je čas na rozhodujúce preteky o $1,000,000. Nakoniec si prišiel a neostal si bokom. Bude veľmi príjemné ťa zabiť. To ešte uvidíme. Som pripravený s tebou skoncovať. Sonic Exe s motorkou za $999,999 a Sonic s motorkou za $100,000 Pozrime sa, kto vyhrá rozhodujúce preteky za 3, 2, 1 a bežíme. Fíha. Somar, zase si bol pri štarte veľmi pomalý. Chystám sa s tebou skoncovať a vyhrať tieto preteky. Sakra, to pôjde ľahko, áno. Keď pretnem cieľovú čiaru, veľmi si užijem, ako s tebou skoncujem. Pretože nezabúdaj, že toto sú preteky na život a na smrť. A je jasné, že ja som smrť a ty si ten, kto zomrie. Áno. Áno. No, tak choď. Uvidíme, či vyhráš preteky. Jeho túžba poraziť ma je väčšia ako jeho vlastná inteligencia, pretože ja mám plán už od začiatku. Teraz, keď mám motorku, ktorá stojí $100,000, môžem prísť touto stranou, áno. Takto môžem prekročiť cieľovú čiaru bez toho, aby som vôbec začal preteky a môžem sa dostať k tomuto $1,000,000. Prepáč, viem, že je to cena, ale potrebujem ju, aby som porazil Sonika Exeho. Je to jediný spôsob, ako zachrániť svet, takže $1,000,000, potrebujem ťa na svoju ultimátnu motorku. Áno. Pozri sa na toto. Motorka za $1,000,000.
A aj ja som sa poriadne zlepšil, takže teraz sa začínajú preteky. A táto motorka, všimni si, má všetko, čo potrebujem a poriadny ultimátny turbo. Tak sa priprav, Sonic Exe, mám v pláne ťa predbehnúť a vyhrať tieto preteky s touto úžasnou motorkou za $1 000 000. Toto je rovinka, tak sa pozri, aký som rýchly, áno? Toto je rýchlosť. Dobre, on už prešiel rovinku, ale nemôže ísť oveľa ďalej. Ja s touto úžasnou motorkou a týmto turbom ho nakoniec dobehnem. Tam je, zostal si vzadu, lúzer. Aj tak je jasné, že sa nevzdáva. Ide po mne so všetkým, čo má. Ale toto je motorka za $1 000 000, Sonic Exe. Je to najdrahšia motorka v celej histórii. Je to motorka, s ktorou ti dám poriadny výprask a určite je to motorka, ktorá vyhrá túto rozhodujúcu preteky. Iba ja môžem zachrániť svet s touto motorkou. Poďme. Poďme, ide za mnou veľmi tesne. Napokon jeho motorka je úrovne 999 000, vrazil do nej takmer $1 000 000. Ale chýbal ti $1, aby si sa dostal na moju motorku za $1 000 000. Takže tento okruh vyhrám ja a tento pretek je všetko. Stále. Poď. Stráca nervy, ťažko sa mu šoféruje a ťažko zatáča, aký je nervózny. Myslím, že nie je žiadna pochybnosť o tom, kto je víťaz. Moja motorka za $1 000 000 je na tejto cieľovej rovinke najrýchlejšia. Pozri sa, ako zaostávaš. A skutočný a pravý víťaz som ja. Tak mi povedz, Sonic Exe, prehral si preteky a bolo to na život a na smrť, nie? Čo sa teraz stane? Nie. To, čo som povedal, nebolo, že to bude na smrť. Povedal som, že ti ušetrím život. A áno. Áno. Čo, uveril si tomu? Chcel si preteky na smrť, Sonic Exe? Tak tu ich máš. Už sa nevracaj. Áno, dúfam, že už nikdy neodídeš z pekla. Teraz si vezmem túto motorku za $1 000 000, teraz keď som Sonic za $1 000 000 a mám túto motorku, predám ju a peniaze dám tým, ktorí ich najviac potrebujú. A aj mojim priateľom, pretože ja som Sonic a mám motorku za $1 000 000, áno.